V úvode chcem povedať, že som milo prekvapená, že sa organizujú a vytvárajú takéto neformálne občianske iniciatívy, občianske snemy. Chcem vás v tejto vašej aktivite povzbudiť, pretože pozorujúc situáciu na politickej scéne a v existujúcom parlamente, vláda a tak ďalej, viem usúdiť, že je dôležité, aby sa ľudia prebudzali, aby sa aktivizovali a aby sa pripravovali postupne na to, aby skutočne prevzali riadenie krajiny do svojich rúk. V podstate tým hlavným motivom, ako viete, ktorý ma priviedol aj na toto dnešné stretnutia, ktorý spustil vôbec môj záujem kandidovať, je nespokojnosť s tým, ako správa krajiny funguje. Mala som sa možnosť presvedčiť na viacerých momentoch, že moc v našej krajine uchopili do svojich rúk nesprávni ľudia, nečistí ľudia. Riadenie našej krajiny aj celá legislatívna činnosť je zakalená postrannými, netransparentnými a neotvorenými záujmami a procesmi. Takže je veľmi dôležité a preto sa veľmi teším, že sa občania začínajú zaujímať o dianie, o správu vecí verejných. Je to veľmi dôležité, pretože všetky rozhodnutia, ktoré sa majú odohrávať v parlamente, uskutočňovať v parlamente, ovplyvňujú naše životy a naše osudy. To, ako je to teraz nastavené, naozaj čoraz viac negatívne dopadá na bežných občanov, a nielen na kategóriu bežných občanov, ale naozaj ten zásah nesprávne prijímaných opatrení a legislatívnych návrhov vyplývajúcich zo samotného nezáujmu politikov o problémy a potreby ľudí už zasahuje aj lepšie situované skupiny obyvateľstva. Ja si dovolím tvrdiť, že korupciou, ktorá spôsobuje veľký neduch našej spoločnosti a veľkú chorobu v spoločnosti, je už napadnutá celá spoločnosť, ako nižšie, vyššie, stredné, tak aj tie najvyššie úrovne. Ten dôvod, pre ktorý som aj kandidovala, veľmi vážne zvažovala kandidatúru na prezidentku, spočíva v tom, že myslím si, že súladne, ako sa prebudzajú ľudia z dola, ako sa aktivizujú, je potrebné nastaviť procesy tak v našej spoločnosti a v čistení našej spoločnosti tak, že postupne budeme mať záujem, spoločný záujem, integrovaný záujem na čistení spoločnosti zhora. A v podstate, ak máte možnosť sledovať aktuálny politický, občiansky vývoj, tak dobre viete, že všetky tri piliere moci, ústavnej moci v našom štáte, či už je to zákonodárna moc, výkonná moc alebo justičná moc, sú zasiahnuté totalitou. Sú zasiahnuté totalitou, ostal len prezidentský post, ktorý je dôležité uchrániť, aby sme to mohli nabúrať tento zámer budovať u nás totalitné zriadenie. V parlamente neprebieha riadna diskusia, v spoločnosti nie je diskusia, o médiách už ani nehovorím. Touto formou by som sa chcela záverného toho vstupu vám všetkým, ktorí ste sa zapojili do petičnej akcie, veľmi pekne poďakovať za vašu účasť, za to, že napriek tomu, že vo vrcholovej politike som ste 2 roky, a napriek tomu, že som cenzurovanou poslankyňou, že ste boli pripravení a oddaní vydať svedectvo o mne tým, ktorých ste vlastne žiadali o podporu. Myslím si, že to, čo sa udialo, že sme pozbierali 22 000, že si bolo, že? Toto je? Áno, prepáčte sa, dobrýkrát. Ja už len 2 vety posledné, dajte ten náznak, áno, aby som nebola príliš monologická. Posledná veta, myslím si, že na to, ako sa nám podarí pozbierať podpisy, bola zvedavá celá spoločnosť, bola na to zvedavá nielen politická scéna, bez ohľadu na to, či hovoríme o opozícii alebo o vládnej strane, prípadne o samotnom
politickom hnutí Oľano. Bol na to zvedavý aj mediálny svet. Myslím si, že toto bol jeden z výrazných prelomových okamihov, veľká vzpruha preto, aby sme ukázali, že občania si už nedajú riadiť svoju krajinu nemorálnym, nekompetentným a nedôveryhodným ľuďom. Touto formou by som vám chcela veľmi pekne poďakovať a gratulujem k prebudzaniu sa občianskej uvedomelosti. Ďakujem za pozornosť v tejto chvíli.